2, 1, ajde. Raz, dva, tre, tre, za. Ruky na zem, lopte. Raz, dva, tre, tre, a za. Znova. A teraz ta noha, kolano, až na čelo, raz, dva,
ale lehká, aj tá noha. A prestávka. Dobre, super. Krtý za nami, zoberte si činky. A teda, ideme na podložky. Nohy spriamené. Špičky vypočte za sebou. V hlave. Predpášte ruky a pôjdeme. Najskôr činkami až ku špičkám. Naspäť. Nohy na zem. Hore. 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 Znova. Keď to je pre vás veľa s činkami, idete bez činiek. Dobre. Každý si to modifikuje podľa seba. Stop.
krát kardio. A to je začiatok. No, dobré. Ja to poďme na to. Takže, dávajte pozor. Znova ideme do plenku. Ideme do tých. Ľavá ruka, pravá noha. Opačne. Vyskočíš. Pravá. Zajti. Front. Do boku, do strany. Pred seba. Naspäť. Znova. Noha. Noha. Zajti. Front. Čo najvyššie vykopávam. Aj tu, aj tu. Ešte raz to ukážem takto pred vami. Takže, dozadu. Dotyk, dotyk. Strana, strana, naspäť, dva strana. Dobre. Stiahnem rúko. A poďme na to. Hop. Noha, noha. Hore, zemeď, front. Do strany. A pred seba, naspäť dole, noha, noha, saď, front, znova, noha, noha, saď, front, poď znova, hop, pravá, hlava, kostrč na zemou, ale až do stredu zadku. Takže ideš hore, celou silou vytlačíš, pánu, čo najvyššie. Ideme na zem, od seba, čo najďalej k sebe. Celé dlho cvičíme. Dobre, tomu sa nedá. Ide zabrzdiť, ide na zem, na chvíľu, od seba k sebe. A ideš hore, vytlač čo najvyššie. OK, 6 sekúnd, druhý pomalok a ideme, nohy hore a poď, hop, na zemou, od seba, k sebe, hore, vytlač čo najvyššie, poď, poď, hop, na tomto vidie, kto má aké brušné svaly, kto udrží nohy. Spodná brucha musí dělat pevné. A teď nám by si vytlačili tu pánu, čo najvyššie. Hop. Hop. 10 sekund vydržíme. Hop. 6 sekund. Dobre, to bol 9. cvik. Ktorý nesvinu. Ustávaš stále na podložke. Ale. Dobre, pozerajte na mňa. Čiže ruky za hlavou. Pozerajte sa najskôr. Ideš hore. Raz. Do uprchovania. Teda sa premiestniš naopak. Spravíš klik. A raz, dva, štyrikrát mountain, alebo teda príťahy, kolena, hrudník. Čiže ešte raz, dvakrát ideme z klapačky. Dva, snažte sa premiestniť. Spravíš jeden klik, alebo teda na kolena. Hore, raz, dva, štyri a znova dozadu. Dobre, kto sa nechce nejako premiestňovať, dá sa vám to ťažké, môžete robiť celú sériu, iba sklápačky s kolenom, čo bude, dobre? OK. Poďme na to. Takže. Ahoj, poď, raz. Dva. Poď.
ručička do kliku, spravíš jeden klik a jdem raz, dva, čtyři, vyskoč a znovu na zem. Raz, dva, se zvídneme, zase klik, raz, dva, thank you.
kontrol. Super, Natali, super. Pole, pole. Ohýbajte tie kolena. 15 sekúnd. Drž to. Telo čo najnižšie dokážeš dať. Keď sa položíš, paráda, mne nevadí. Takto pracuje aj spodná vrchná brucho viac. 60 sekúnd, vydržíme, poď. 10. Oh. 4. 3. 2. 1. A prestávky. Dobre. OK. Ideme do predklonu, tentokrát je hore, druhá noha. Stojíme na pravej, ľava hore. A ideš raz, dva, tri, štyri. A priťahuj kolo. Na čulo, dva, tri a štyri. A dva hore, raz, dva. Odraz sa, tri, štyri. A dva na čulo. Dva, tri, štyri. Hore, poď, 3, 20 sekúnd ešte, 2, 3, držíme, brucho pracuje, poď hore, 3, a 4, na posledy, 2, 3, a 4, a prestávka, paráda, večinky, takto,
malá ruka, pravá noha, opačne, strana, pred seba. A znova dole, odpláč správu. Pripraví sa do plenku, všetci, 3, 2, 1, a ideme, poď. Dore, side kick, front kick, dole, znova, dva noha, side kick. Thank you.
Thank you.
zase.